Hovorím ti, že nie je mŕtva. Nosievala si nám životodarný koláč a zrazu si zmizla. Celý čas som vypekala špeciálne koláče. Tvrdila si, že ich plníš vanilkou, ale ja dobre viem, že to nebola vanilka. Ak nesklapnete obom, vám zapchám ústa drožním. Poviem to tebe, tebe a tvojmu hrbu. Ešte chvíľu a povraciam sa. Povedz, kto ťa zabil.